zazvonil zvonec a rozprávke je koniec. V Centre pre rodinu sme si dali za cieľ, že sa pokúsime, aby ten zvonec zvonil čo najmenej a ideálne, aby nezazvonil nikdy. V rámci svojej činnosti vykonávame určité aktivity a jednou z tých aktivít je Národný týždeň manželstva, ktorý sa uskutočňuje každý rok v tom týždni, kedy je svätého Valentína. Celý ten kurz začína večerou. Po večeri sa premietne video. Počas toho videa padajú rôzne otázky a manželia otvoria tie pracovné zošity a tam každý odpoveda na tie otázky sám a potom si to vymieňajú a konfrontujú, ako odpovedali na tie konkrétne otázky. A častokrát sa stáva, že manželia sú naozaj prekvapení, ako reaguje ten ich partner. A to sa nám na tých kurzoch najviac páči, že vždy nás to niekde posunie. Toho som bol osobne svedkom, mi priniesli manželia papiere rozvodové, ktoré roztrhali predo mnou. Oni sa na základe toho kurzu pokúsili tú chybu odstrániť a do dnešného dňa to manželstvo funguje. Robili sme už rôzne verzie, ale zistili sme, že okolo 10 manželských párov je tá správna množina ľudí. Chceme, aby nás bolo dobre počuť, aby nás bolo dobre vidieť. K tomu by sme vlastne potrebovali nový dataprojektor, prenosnú bezdrátovú reprobedňu a pracovné materiály, ktoré používajú manželia na manželských večeroch. Každý, kto cíti, že má nejaký problém v manželstve, a nemusí byť ani problém. Naše motto je šťastná rodina, nie je samozrejmosť a investovať do tej tvojej sa oplatí. Tak skús zainvestovať. Ak sa vám náš projekt páči, budeme radi, ak zaň zahlasujete. Vopred vám za to ďakujeme.